Konanie dobra by nemalo ostať nepovšimnuté. Zaslúži si byť pozdvihnuté a ocenené práve vtedy, ak prispieva k riešeniu problémov a kultivovaniu spoločenského prostredia. Nadácia Frontis poukazuje na dobrú cestu tých, ktorí sa rozhodli pomáhať. Ocenenie Viabona Slovakia je poďakovaním a verejným uznaním firmám a podnikateľom, ktorí rozvíjajú na Slovensku firemnú filantropiu a snažia sa podnikať spoločensky zodpovedne. Usilujú sa byť nielen úspešní, ale svoj zisk nadobúdajú s ohľadom na všetkých zainteresovaných stakeholderov. Ocenenie zároveň poskytuje priestor na širšiu verejnú diskusiu o téme firemného darcovstva a spoločenskej zodpovednosti podnikania. Našou snahou je tiež pritiahnuť pozornosť médií k tejto problematike a zvýšiť záujem o vzájomne prospešné partnerstvá medzi podnikateľmi a neziskovými organizáciami. V spolupráci s firemnými mediálnymi partnermi organizujeme ocenenie v 6 kategóriách. Podľa mňa je Viabona momentálne jedným z najlepších, ak to môžem takto nazvať, eventov, ktorý, keď hovorím o tom záverečnom ocenení, pretože to je to, čo si asi ľudia najviac pamätajú, práve tu sa rozdeľujú tie ocenenia, pretože je iné ako všetky ostatné. Je iné v jeho koncepcii, je iné v jeho priebehu a je iné v ľuďoch, ktorí ho robia. Bola som úžasnutá z toho, že je toľko firiem a toľko podnikateľov a podnikov, ktoré sa venujú filantropické činnosti a pomáhajú iným. Takže to bolo pre mňa také až povznášajúce. Samotná táto cena má taký veľký ohlas, považujem za najpodstatnejší a súhlasím s tým, čo tu odznelo dnes, že akých tých nominácií bude možno nie 100, ale 1000, to bude len a len dobre. Na tejto ceste ešte treba urobiť veľký kus práce a myslím, že táto cena tomu prispieva. Čo ja na tomto projekte asi oceňujem najviac, je to, že podľa mňa sa aj takýmito aktivitami ľudia snažia konečne vlastne tú moc, ako sme ju u nás zvyknutí vnímať, že je stále niekde hore, nejaká abstraktná, nejaká nedotknuteľná a nedosiahnuteľná, ako keby zobrať naspäť k nám, občanom, a vrátiť ju tam, kam patrí vlastne, pretože my tvoríme tento štát, my tvoríme priestor, v ktorom žijeme a svoje komunity. A tieto firmy, ľudia, ktorí sa zapájajú či už individuálne alebo v nejakých skupinách, ako keby pochopili tento princíp, ako funguje demokracia a robia niečo úžasné. A to mňa naozaj fascinuje, priťahuje ma to a fandím tomu.